Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, priatelia. My máme pre vás prichystaný takýto unboxing, pretože sa chystáme na Madeiru a dostali sme takýto veľký balík od Zaja, shoutout Zajo, ktorí sú moji veľkí partneri. No a potrebovali sme nejakú brutálnu výbavu na to, aby sme boli brutálne vybavení. Toto je Maťka, moja pani manželina. A ideme vám ukázať, že čo sme dostali a ako sa vlastne prichystáme a čo bude náš gear. Proste to iba poukazujeme. Nechcelo sa mi to strihať do žiadneho reelska, čiže to bude v takomto dlhšom formáte. Koho to zaujíma, ten si to pozrie, koho to nezaujíma, ten si to nepozrie. Začneme nožíkom, pretože aby sme si mohli odbaľovať tie veci, tak sme dostali takýto nožík. Oni majú v ponuke od nejakej švédskej značky. Mini pidi nôž. A tým budem otvárať teraz tie balíky, dúfam, že tak, aby som to nedorezal. Je inak, že dosť ostrý, skús. No môžeš. Ja ukážem zase prvú vec. Prvá vec je takáto sun hoodie. Na leto, alebo keď beháte po slnku, tak ono by to malo mať nejaký UV filter, ktorý vás nespalí. Ja jedno také tričko mám, toto konkrétne, ale chcel som ešte v svetlejšej farbe. Teramens Light. Riadne light. Kam to budeme dávať? Sem. Ďalšia vec. Pumo Men's T-shirt. Lebo tričiek nikdy nie je dosť. Toto je proste biele tričko. Počkaj, toto je to merino. Áno. Aha, toto je merino. Dobre. Veľmi dobrý matroš. Proste má to smrdeť menej, pretože merino je antibakteriálne. V lete vás ochladzuje, v zime vás otepluje. Kanabo Men's T-shirt. Ale toto je pekné. Ale to nie je merino, ale to by malo byť nejaká... To budeš mať k tej modrej čiapke. Neviem, z akého je to materiálu. Takže... Proste tričko. Ďalej, samé trička. Toto je vlastne to isté, len v inej farbe. Nádherné. Ďalšie tri, To je dámske! To nie je dámske. Men's. To je pekné. A to je také športové, inak to budeme mať do posledky. To je dobré, to je také syntetické. Teraz ideme už na zaujímavejšie kus. Čo je? To je mikina. Mikina. Ty kokos, ale to je pekná. Tá by mala byť, že ľahká, aj je ľahučká a celkom, že teplá. Volá sa to, že Zajo Spiro Men's Light Grid. Takáto fleeceovka. A je, že úplne ľahučká, vyskúšaj. Riadne dobrá je. No a ideme na posledný môj artikel, mužský. Na toto sa teším najviac, pretože je to... Bože, to je moja. Takú peknú farbu objednal? Áno. To je prosím pekne nepremokavá ultralight bunda. Je to Pinto Men's Waterproof 3L Jacket. Very nice. Very nice and it's looking like this. Very beautiful. Pretty nice, pretty good. OK. No a je fakt ľahučká, skús. Mala by byť, že totálne nepremokavá. A to je proti... Všetko, to je všetko. To je v podstate, to je proste univerzálna. Ty sa do nej oblečíš a teba ani vidno nebude. Áno. Ona je v podstate na každé jednoročné obdobie, ale nie je zateplená. Hlavne sa dá dobre zbaliť do maličkého, čiže na toto sa teším najviac. Takže úplná topka. A vlastne, ešte čapica. No jasne. No a máme s touto čapicou jeden problém, teda ja. Problém je v tom, že ja mám neskutočne obrovskú hlavu a na mne proste všetky čapice vyzerajú zle. Ja som hydrocefalus. Čiapke, ktorá inak celkom vyzerá pekne a preto som si ju aj objednal. Ja v nej vyzerám ako nejaký maliar alebo údržbár. Ale s tým modrým tričkom to budeš mať úplne, že môžeš si otvoriť služby. Že vyzerám, ako keby som išiel inštalovať voda, kúrenie, to máš môžete ho volať. Čiže no neviem, ale však keď bude slnko, tak áno. Your turn to shine. Ja sa bojím, ja sa hanbím. Maťka dostala takýto, je to, že ultralight spacák. Riadny ultralight je riadne ultraľahký. Presne tak. Preklade. Pretože je to paperák, hej. Je to najľahší spacák, ponuke od Zaja. Ja ho mám už nejakého pol roka. A si zoberte, že do takéto malé taštičky dokážete zmestiť celý spacák, no to je proste bomba. Riadny spacáčisko. Komfort by mal mať do nejakých 7 stupňov. Není to úplne, že na jesenné alebo zimné počasie. A on sa ešte proste nafúkne, áno. Uvidíme, môžeme ho tu nehať a to bude, áno. To bude, inak neviem, či ste vedeli, ale keď skladujete spacáky, tak je dobré, aby ste ich mali zavesené. Ja mám tuto zavesené spacáky. Nemali by byť akože dlhodobo skladované, takže ich máte zožuhované niekde v obale, pretože oni sa potom kazia. Tak uvidíme, ako on sa tak nabobtná. Ďalej pokračujeme týmto ultraľahkým, krásnym, veľkým Zajo proste ruksakom. Neviem, či je ultraľahký, ale je ultra pekný. Je ultra pekný. Ja si berem tento OG, túto 65-ku, to je že najlepší batoh podľa mňa. A ja budem mať teda tento a je riadne krásny. To je Ortler, sa mi zdá. Ortler 38. Ja mám tieto Ortlery v podstate 1, 2 a ešte mám tretí niekde taký nový, modrý, ale je mega pekný. Tá čierna sa mi páči. A hlavne čo je na Ortlery najlepšie podľa mňa, tak je proste ten chrbát. Chrbátik. To je brutál, pretože a keďže sa ja potím viac ako to máš, tak aj smrtíš viac. Aj smrtíš. Prievzdušná časť na ruksa. Prievzdušná časť na ruksaku. No poďme dál. Začíname krásnou bundou, na ktorú som sa veľmi tešila. Začíname tvoju Moju časť. Tvoju časť oblečenia. A je to bunda Nubaro Women's Insulated Hoodie Jacket. Je to paperka? Toto není paperka, tam akože je to syntetika, ak som to pochopil správne. Ano. Ale tiež sa dá proste pekne zbaliť do malého vrecka. Krásna. A mala by byť mega teplá. Vyzerá takto, a keďže my pôjdeme na Madeire aj do hôr a budeme prechádzať aj cez vyššie nadmorské výšky, áno. Nadmorské výšky, potrebujeme aj niečo teplé a po nociach tam býva v horách zima. A toto no jasné, je super voľba. Perie je trošku náchylnejšie na vlhkosť. Keď ti perie zvlhne, tak proste nie je to úplne ideálne. Áno. A vzhľadom k tomu, že na Madeire je práve dosť vlhko, tak no. super voľba. Otvore. Senti Women's Merino T-shirt. OK.
že zase nejaké merino, asi tričko, to bude asi rovnaké ako mal Tomáš. Dámske, krásne, obťahnuté, voľné, nebudem smrdieť vraj. Neotváraj mi moje. Pozrite sa, ďalšie krásne športlých tričôčko, to je to performance t-shirt, športové, krásne. Aha, dôležité časti, keďže som ženská populácia, všetko musí držať tak, jak má pokope. Takže je to čo? Podprsenka. Poprdá. Podprsenka, poďme. Pado Women's Pants. Nohavice. Na to sa veľmi tešíme. Či budú hlavne veľkosťovo dobré. Sú to takéto krásne, ľahké, nepremokavé by mali byť, že? No jasne. Nepremokavé. No uvidíme, vyzerajú veľmi dobre. No sa páčia. A budú ti dobré? No, hádam áno. Hej, dobré. Dáme opaštiek a bude dobre. Spiro Women's Light Grid Fleece Jacket, to je... To máš tu, ako mám ja tú modrú. Tak tá je riadne pekná. Pozrite sa! A s kapucňou. Kapka, riadne krásna mikina. A tu je riadne vrecuško. Najlepšia To je vec. mikina? Bunda? Nie, to je tá bunda predsa najlepšia. Ktorá bunda? Šatka nepremokáva. A tu mám tiež také Mozog. Ja budem nádherne fialová, princezná. Pozrite sa na tú krásnu farbu, dokonalú. Ale ona je fakt Ona je fakt riadne pekná. Podľa mňa Tomáš bude chcieť túto a ja Nie, budem na tú modrú. bude mi malá, ale ja som chcel... Riadne pekná. Šuky OK. dala. Vyzerá, že brutálne. A je hrozne lahúčka. No jasne. Krásne. Uvidíme. A ešte tu máme riadnu maliarskú čapku, keďže moja hlavička je o trošku menšia ako tu Tomášková, tak... Tak o polovicu, podľa mňa objemovo. Ja mám takú trošku aj inej farby, mne sa viac takáto páči a ja si myslím, že mi sedí, nie je to úplne môj štýl nosenia šiltiek, ale... Ty, keby si je dala na hlavu little hrniec, bit- tak sa ti to hodí. Little bit better, aj hlavne hrozne tenučka a mala by byť taká priezdušná, nie? Budeš To je taká nosiť proste asi športová. 4 pary ponožiek, ale ja ešte, aby som doplnil, ale ja som ešte zabudol, v podstate ja tu mám takúto tašku a to som bol zobrať normálne, že v kancli Zaja, lebo ja s nimi robím, kam pomáham im vyvíjať proste niektoré produkty, že im to testujem tak. A požičali mi ešte mne túto páperku, ja si berem páperku ako zateplovaciu vrstvu. Neviem úplne, jak sa volá táto, nemá ten štítok, ale je to proste taká tenšia paperová vetrovka. Tenučka. Ja mám od nich ešte aj túto, ale to je hrubá. To je tá zimná. hrubá normálne, že zimná, že to je fakt do minusových teplot. Toto je taká, že to zbalím do takého maličkého vrecka. Malo by to byť proste spratné a hlavne teplé. Potom ja si beriem takéto gate. To sú ich nové zibofové gate a v podstate je to presne tá výhoda, že máte normálne turistické gate, ktoré si môžete kedykoľvek odopnúť tým zipsom. Z dámskej kolekcie tu máme aj tieto kraťasy. Sú strašne super, viete kvôli čomu? To neviem, či môžem povedať vlastne. Čo? Lebo proste sadnú aj ženám, ktoré majú väčšie zadky a prepcháte to cez ten zadok, lebo to má výbornú gumičku a na tom úzkom páse, ktoré my ženy máme, tak to proste sedí, nepadá to, prievzdušné, dokonalé, robia krásne podklady. To je dobré. Ja som ženská proste. To sú v podstate, daj mi tú červenú bundu. Chceš si obliecť? Tá je za mňa top deal, áno, ja Si si obliecť ja tú oblečím. fialovú? Toto je za mňa, že je top produkt, na ktorý sa teším ja úprimne najviac. A kamoši, a ešte toto si beriem, toto je všetká moja technika. Tak beriem si tento foťák, tu mám pamäťové karty, toto je nejaký externý hard disk, sluchatka, toto je taká veľká selfietička, nejaké jeden spred do nosa, čelovky 2, táto je úplne že perfektná, nabíjačky, objektív, dron, veľmi dôležité, obal na dron, statív, najdôležitejšia vec je táto Insta360 a plus samozrejme táto veľká powerbanka je dosť ťažká, ale akože relatívne je spratná, praktická, ale to, že je ťažká, mne až tak nevadí. A ešte jedna takáto malá powerbanka. Toto by nám dúfam mohlo vydržať aspoň na týždeň, takže takto to nejako vyzerá a toto je takýto balíček, vnútri sa nachádzajú mikrofóny. A to je v podstate celé moje vybavenie. Takže to je náš unboxing z vlastne veci od Zaja, veľmi pekne ďakujeme. My ich totálne otestujeme a dúfam, že nás podržia, teda ja o tom nepochybujem, ja ich veci už nosím roky. Každopádne budeme mať ešte asi celkom dosť veľa iných vecí, vychytávok, karimatky, várič, paličky a bežné vybavenie, takže ďakujeme veľmi pekne Zajovi. Ak sa vám páčilo nejaký z týchto kúskov, tak mi napíšte do komentára, že ktorý by ste chceli a ja vám ho požehnám. Nikomu nič nedám. Ďakujeme pekne, majte sa krásne a píšte básne. Čaves. Dobrá. Ja, riadne pekné bundy. A páči sa mi, že je to konečne taká iná farba. trošku farebná. No táto farba je že neskutočne pekná. Strašne sa ti páči.